Polovicu života je 59-ročný masár za múrmi väznice. Pred sudcu prichádzal s nádejou, že sa to zmení a bude sa môcť zaradiť do bežného života. Pán masár, čo by ste robili na slobode? Myslíte si, že by ste to zvládli? Myslím, že áno. Pred sudcom vypovedala znalkyňa z odboru psychológie, ktorá pracuje aj v Leopoldovskej väznici. Podľa nej ide o človeka bez kúska empatie. Je bezcitný, chladný a predstavuje potenciálne nebezpečenstvo pre spoločnosť. Preto nebola za podmienečné prepustenie. S prepustením nesúhlasil v posudku ani riaditeľ ústavu v Leopoldove. Dokáže sa človek odsúdený za vraždu zmeniť? Určite. Vy ste sa zmenili? Obhajoba namietala zaujatosť znalkyne, sudca ju ale zamietol. Po dvoch hodinách predseda senátu rozhodol, masár zostáva za mrežami. U odsúdeného bola splnená formálna podmienka, čiže vykonal potrebnú časť uloženého trestu, avšak u neho neboli splnené materiálne podmienky. Plnením svojich povinností a správaním vo výkone trestu nepreukázal polepšenie a v budúcnosti nie je možné od neho očakávať, že povedie riadny život. Masár s Jánom Molnárom v auguste 1990 na odpočívadle v Rakúsku zviazali a niekoľkokrát znásilnili a následne zaškrtili Holandianku Gabriel. Jej manžela dobili sekerou a kladivom. Ten ale mužov, ktorí zniesli zo sveta jeho manželku, nakoniec identifikoval. V roku 1991 sa vrahovia postavili pred sudcu Jozefa Kanderu. Na tento prípad si pamätá veľmi dobre. To bola mimoriadna brutalita, na ktorú sme neboli zvyknutí. Boli tam psychologické posudky, psychiatrické, psychologické posudky a psychológovia dospeli k záveru tomu, že tam tá prevýchova nie je možná už. Ľubor Masár na súde povedal, že o slobodu bude naďalej bojovať a podmienečného prepustenia sa nevzdáva. Že chce ísť na slobodu, to ja samozrejme z ľudského hľadiska chápem. Každý by chcel ísť na slobodu. Ľudský si myslím, že ľudia tohto typu nemajú čo robiť na slobode. To, že sudca Masárovi dnes podmienečné prepustenie zamietol, nie je zatiaľ právoplatné. Advokát Ľubora Masára podal voči rozhodnutiu sťažnosť, ktorou sa bude teraz zaoberať Krajský súd v Trnave. Roman Rutkaj, Televízia Markíza.